Spestrite si 1. máj boskávaním. Je iba na vás, či dáte prednosť oživenej múmii, šarmantnému princovi alebo chopatej veveričke. Náročnejší môžu skúsiť aj niečo ostrejšie. Paráda, toto je čoraz lepšie a lepšie. O 14.15 Múmia, o 16.55 Začarovaná Ela, o 20.30 Doba ľadová 3 a o 22.35 Byzantium Upíri príbeh. Najpestrejší máj je na Jojke.